Je to téma, ktorá je stále ešte trošku tabu. A ako nám zaznelo teraz na tlačovej konferencii, mnohí ľudia sa boja opýtať alebo rozprávať s ľuďmi, ktorí majú onkologickú chorobu na detaily a berú to ako takú nevyliečiteľnú chorobu a pritom opak je pravdou, pretože až 80% z tých chorôb alebo z tých pacientov sa vylieči. Čiže je to skôr aj taká naša spoločenská zodpovednosť, aby sme rozšírili tému onkologickej liečby, ale zároveň aj otvorili otázku dospievania v nemocnici. Som veľmi vďačný za to televíziu, že sa nebala ísť do takéhoto projektu a dovolím si možno, že povedať trošku neskromne, že ono možno, že aj trošku suplujú RTVS v tomto. Lebo naozaj tento formát nie je len o komercii, ale aj veľmi o edukácii. My osobne vnímame, že je veľmi dobré, že sa konečne tá téma onkologického ochorenia trošku dostane do širšej verejnosti a nebude sa tabuizovať. A v princípe pevne veríme, že ten seriál dá nádej hlavne ľuďom, ktorí v rodinách bojujú s onkologickým ochorením a teda, že im dá nejakú takú silu bojovať ďalej a nádej na to, že je možnosť sa úspešne vyliečiť. My u nás na našej klinike máme takú neziskovú organizáciu deťom s rakovinou a jeden z takých hlavných cieľov je, aby sa šírila osveta. Takže myslím si, že v určitom slova zmysle tento seriál môže byť osvetou o tom, že keď dieťa ochorie a má rakovinu a má teda leukémiu, rakovinu krvi, že na jednej strane sa síce človeku zrúti svet, že tá cesta nie je jednoduchá, ale že dá sa dosiahnuť taký víťazný koniec a to dieťa môže sa z tej choroby vyliečiť. Takže je to určite ťažké, dotkne sa dna, dotkne sa takej hlbiny, ale potom, keď prejde tou cestou, tak tá cesta naozaj je úspešná a je vyliečená. Čiže je asi dôležité, aby tak ľudia aspoň načreli do toho, že ako to vnímajú takéto rodiny, lebo keď sa to človeku nikdy nestane alebo s tým nežije, tak sa ho to vôbec netýka, ale keď sa zmení ten život a takáto vec príde, tak to môže pomôcť ľuďom, aby vedeli aspoň trošku si to predstaviť.